Vítajte u dnešním videu. Snínsky okres je zaujímavý tým, že mať mnoho drevianých budov. Nedúmam drevark, stajní, ale ani turističné infocentra, ale dúmam krásne stavby, ani ma sú dreviané cerkvy. Dnešný program videa bude nasledovnej. Na samej perecobi rozoberieme dreviané cerkvy u selí Staščín, Jalova i Dara, ďalej Ulickú dolinu, Vúbľanskú dolinu i nakoniec to všetko zhorneme. U Staščiny bola dakoli dreviana cerkva, lenže bihom druhej svetovej vojny bola cerkva úplne zničená. Dnes u seli nájdete namiesto nej murovanú grekokatolickú cerkvu ochranné pre Sviatoj Bohorodici. Selo Jalova má drevianú grekokatolickú cerkvu Sviatoho Juraja až do tepier. Cerkva je najbližšou drevianou cerkvou k Usnini i Staščinu. Vysťahované selo Dará po vysťahovaniu už nemá svoju drevianú cerkvu. Zachovala sa len murovaná pravoslavná cerkva, ktorá bola vybudovaná po druhej svetovej vojni namiesto drevianej. U Lidskej doliny začíname i selom Príslobu, ktorým sa dnes dreviana grekokatolická cerkva Sviatoj Bohorodici nenachodiť. Cerkva bola zničená bihom bojov v časi druhej svetovej vojny. Na jej místi dnes stojí murovaná grekokatolická cerkva Uspenia pre Sviatoj Bohorodici. To podľa mať jednu z najstarších drevianých grekokatolických cerkví, ktorá pochodí spred roku 1700. Je zasviašená Sviatomu Michalovi Archangelovi. Susedňa Runina mala dakoli tož drevianú cerkvu Sviatoj Bohorodici i z roku 1796. No bohužiaľ cerkva bola poškodená bihom peršovej svetovej vojny. Nahorodila ju pravoslavná murovaná cerkva z roku 1956 i s drevianým ikonostasom. Ruskej potík je známy hlavne tým, že má najmenšiu i najstaršiu drevianú pravoslavnú cerkvu Sv. Michala Archangela. Perša časť cerkvy bola vybudovaná v roci 1600. Cerkva bola u minulosti grekokatolická, ale bola prevedená na pravoslavnú cerkvu. Hlavné mesto Ulickej doliny, Ulič, malo tož v minulosti drevianú grekokatolickú cerkvu Sv. Nikolaja biskupa. No po roci 1866 bola cerkva rozobraná i nahorodená murovanou grekokatolickou cerkvou Sv. Nikolaja. Nachodí sa tu tož miniskanzen drevianých cerkví, u ktorým nájdete 9 drevianých cerkví. U Uliču krivom sa u drevianej grekokatolickej cerkvi Sv. Archangela Michala dodnes slúžať pravidelné bohoslužby. Keď pídete do zboja alebo do Novoselici, tak u nich drevianú cerkvu nenajdete. Zo zboja bola cerkvou Sv. Nikolaja v roci 1967 prenesená do Bardejovských kúpeľov. Novoselická cerkvou Sv. Michala Archangela bola v roci 1974 prenesená do Humenského skanzena. U seli Kalna Roztoka, konkrétnejšie u časti Kalna, nájdete unikátnu drevianú grekokatolickú cerkvu Sv. Vasilia Veľkého. Jak jediná u okresy je omaščená hlinou i obilená. Ruská Volova mala dakoli drevianú cerkvu, namiesto ktorej bola v roci 1891 postavená murovaná cerkvou. Drevianá grekokatolická cerkva na nebo vstupiňa hospoda z roku 1755 sa nachodiť u seli Šmgovec. Drevianá cerkva mala byť prenesená do sela Ľutina, ale selo Šmgovec to odmítlo. No i nakoniec u seli Hrabová Roztoka sa dodnes nachodí drevianá grekokatolická cerkva Sv. Vasilia Veľkého i z poloviny 18. storočia. Cerkva je najnižšie položenou u okresy Snina. Teper si to všetko zrekapitulujme. U okresy Snina je drevianých cerkví kompletne 15. Fyzicky dostupných cerkví u okresy je 7 u selách Jalova, Topoľa, Ruskej Potík, Ulič Krivoj, Kalna Roztoka, Šmgovec i Hrabová Roztoka. Dvi cerkvy boli presunuté do iných míst, z Bojskej do Bardejovských kúpeľov i Novoselickej do skanzenu u Humením. Úplne zničené boli tri cerkvy u Staščiny, Runini i u seli Ruska Volova. Zničené, ale miniatúrne u Vliču môžete navštíviť tri cerkvy, Darianskú, Príslobskú i Vličskú. Plus ďalších 6 cerkví môžete navštíviť tiež u Vliču, a to Kalnorostočanskú, Topoľskú, Rusko-Potocku, Vličko-Krivskú, Zbojskú i Novoselickú, dokop 9 cerkví. Okres Snina je turistične krásny i zaujímavý s mnoho miestami na návštivu. Ale Rusin, nezabudnite sa prihlásiť ku našej rusinskej národnosti pri sčítaniu obyvateľov. Pretože naše predkoje to tu pro nás bar ťažko vybudovali, neraz o to i bojovali i dali do toho cíle svoje srdce, poda ktoré i vlastný život.